Čaute techboxáci. Teraz by som vám chcel ukázať, ako fungujú nové Gear S, ktoré prišli len rok po prvých Gearoch. Medzi tým tu boli nejaké Gear 2, ale až tieto hodinky predstavujú ďalší revolučný krok Samsungu vo svete inteligentných hodiniek. Prečo? Povieme si za chvíľku. Gear S sa odlišujú od všetkých pôvodných generácií s tým, že majú slot pre SIM kartu. Je to nano SIM karta, teda potrebujete nano SIM kartu, žiadnu mikro, tu si musíte orezať. A vlastne tá SIM karta sa vkladá do zadnej časti hodiniek a napriek tomu, že tu majú takýto slot, tak hodinky sú našťastie vodeodolné. Na týchto hodinkách sa mi páči dizajn, hlavne ten zakrivený displej, vďaka ktorému hodinky výborne sedia na ruke, pretože aj zadná časť tela je zakrivená a keď sa pozrieme na štandardné Geary, tak vlastne tie majú rovnú časť aj plochý displej a tým pádom naozaj sa na tej ruke nesedia tak dobre ako nové Gear S-ka. Displej Super AMOLED je výborne čitateľný aj na slnku, to je perfektné a vďaka SIM karte a slotu na SIM kartu sa z týchto hodiniek stáva doslova plnohodnotný mobilný telefón, ktorý nosíte neustále so sebou a na ruke. Pretože tieto hodinky podporujú vlastne 3G sieť, s týmito hodinkami sa dá telefonovať, môžete príjmať správy, dokonca v pohode zobrazia aj MMS správy. Čo sa mi páči, že v porovnaní s prechádzajúcimi generáciami je naozaj ten skok obrovský, pretože napríklad aj pri odpovedi na e-mail nemusíte vyberať z prednastavených odpovedí, ale priamo cez QWERTY klávesnicu zadávate vašu odpoveď. Úplne sa zmenilo aj ovládanie hodiniek. Z vrchnej časti sa dostaneme k rýchlemu nastaveniu podobne ako v smartfónoch zvuku alebo vlastne displeja. Potom zo spodnej časti sa dostaneme do hlavného menu hodiniek, kde vidíme zoznam všetkých aplikácií. Tie je možné si aj doinštalovať a je ich v obchode už viac ako 300 a medzi nimi aj také aplikácie ako napríklad Deezer, ako napríklad Opera Mini, takže dostanete do hodiniek plnohodnotný internetový prehliadač. Ten je vhodný skôr na mobilné verzie web stránok ako na klasické. Potom do tejto časti displeja si zobrazujeme a môžete si prehádzovať widgety hodiniek. Mne sa páčia widgety fitness funkcií, kde pohromade vidíte všetky informácie z fitness funkcií. Novinkou je napríklad aj tzv. Merač UV indexu, ktorý neviem kto na čo využije, ale je to ďalší senzor okrem srdcového tepu, ktorý je využiteľnejší najmä pri behu. Takže aj to je tu. A potom v tejto časti máte vlastne informácie o tom, teda notifikácie všetkých prichádzajúcich správ, e-mailov, notifikácie môžu byť z Messengera, z Facebooku a tak ďalej. Takže úplne nové prostredie, tento Tizen je podľa mňa dokonalejší ako súčasný Android Wear a fandím Samsungu, že išiel do vlastného systému, ktorý prispôsobil na ovládanie hodiniek veľmi, veľmi dobre. Ak chcete inteligentné hodinky, tak Gear S sú najlepšie hodinky, aké Samsung kedy vyrobil. A dovolím si tvrdiť, že na trhu neexistujú žiadne iné hodinky, ktoré by umožňovali toľko funkcií a takú vymoženosť, ako je ich plnohodnotné používanie všetkých funkcií bez mobilného telefónu. Čo vám možno bude prekážať je to, že pokiaľ by ste ich chceli používať bez SIM karty, tak vlastne nespustíte GPS, ktoré je tu asistované a vyžaduje priamo vloženú SIM kartu na to, aby určovalo polohu. Tým som aj povedal, že vlastne tieto hodinky môžete použiť na navigovanie. Možno taká nevýhoda je, že stále na tele hodiniek, napriek tomu, že je tu slot na SIM kartu, nie je slot na microSD karty, ale to by vám až tak nechýbalo, ako to, že musíte ich nabíjať stále cez kolísku, ktorá je teraz ale väčšia a ťažšia. A to z jedného dôvodu, je tu ďalšia batéria, takže ak ste niekde na chate, zabudnete si nabíjačku, alebo nemáte nabíjačku, tak s touto externou batériou, s týmto nabíjacím dokom, dokážete hodinky nabíť minimálne na ďalších 50%. Samsung Gear S sú pomerne drahé hodinky, ale za 349 € dostanete naozaj plnohodnotný stroj, ktorý sa dá používať aj bez telefónu, čo nebolo možné s pôvodnými generáciami. A ja osobne, pokiaľ by som chcel niečo moderné, inteligentné, tak do tohto by som išiel, pretože to už nie sú hodinky, to je
To je hračka, s ktorou strávite naozaj veľa času.